Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa javascriptovej knižnici menom pify.js. Dnes si ukážeme funkciu redraw a ako pracovať s alfa kanálom vo farbe. Takže nebudeme používať pre pozadie iba hodnoty RGB, ale RGBA. A je tá alfa. Na dubová hodnoty od 0 po 255. 0 je úplne priesvitná, 255 znamená úplne nepriesvitná. Prejdeme do nášho priečinku. Spustíme si náš editor od Microsoftu. Microsoft Studio Code. A ešte si spustíme hneď aj server, light server. A sme pripravení na prácu. Keď teraz prespúvame našu stránku, tak zistíme, že zatiaľ pify.js vôbec nemanipuloval DOM. To znamená dokument, objekt, model. Nepridal na stránku žiadnu značku. Tento skript ten tam pridal ten light server, aby umožnil aktualizáciu stránky. Tak pridáme na našu stránku funkciu setup. No a teraz si môžeme prečítať aj tú pomoc, ktorá nám prichádza vďaka tomu, že mám nainštalované to rozšírenie pre pify.js. No a čo sa tu píše? Funkcia setup je volaná raz, keď program štartuje. Používa sa na definovanie úvodných premenných prostredia, ako je veľkosť plátna, farby pozadia a na nahrávanie médií, ako obrázkov a fontov. No, na nahrávanie médií by som skôr použil tú funkciu, ktorou sme ešte nepracovali, funkcia preload. V programe môže byť iba jedna setup funkcia a nemali by sme ju volať viac ako jedenkrát. Poznámka, premenné deklarované v tom setupe nie sú dostupné v iných funkciách, vrátane draw. Aj k tomu sa niekedy dostaneme. Takže definujeme tú funkciu setup. Uložíme si to. A teraz keď si pozrieme body, tak už vidíme, že pify.js začalo pracovať. Vytvorilo nám tu defaultné plátno. No a ak ste zarazení s tými rôznymi číslami, tu máme šírku 200, výšku 200 a tu máme šírku 100 a výšku 100. Je to kvôli tomu, že používam zoom. Keby som ten zoom obnovil späť na 100, a znova si to pozrel, tak teraz tam máme 100, 100, 100, 100. Vrátim sa k tomu zoomu. Zoom používam kvôli tomu, aby stránka HTML stránka bola lepšie viditeľná napríklad na tabletoch. Teraz to nemá príliš veľký význam. Kľudne môžem zvoliť väčšie rozmery plátna a dosiahnem rovnaký efekt. Je to len kvôli tomu, keby sme tu používali nejaký text, aby bol lepšie viditeľný. Takže vytvoríme to plátno. A tie si môžeme prečítať, čo sa tu o ňom píše. Vytvára element plátno v dokumente. To vidíme tu. A nastavuje jeho rozmery v pixeloch. Táto metóda by sa mala volať iba raz v setupe. Keby sme to volali viacekrát, túto metódu,
nie je zaručené, ako sa to bude správať. A ak by sme chceli nakresliť alebo používať viacej plátnien, tak použijeme túto funkciu Vytvor grafiku. To si ukážeme niektoré z ďalších lekcií. Systémové premenné šírka a výška sú nastavené pomocou tých parametrov, ktoré zadávame do funkcie. Ak nepoužijeme túto funkciu Vytvor plátno, čo sme videli, tak sa nám vytvorí defaultné plátno veľkosti 100x100 pixelov. My chceme vytvoriť plátno veľkosti 400x400 pixelov. Nastavíme si aj farbu pozadia. Prečítame si aj tento text. Táto funkcia nastavuje farbu pozadia pre plátno. Defaultná hodnota je svetlo sivá. No, mne sa zdá, že skôr biela. Táto funkcia sa typicky používa vo vnútri funkcii draw, aby sa vyčistilo to plátno na začiatku každého frameu, ale môže sa používať aj v setupe, keď chceme mať to pozadie rovnaké pre všetky framey. No a teraz najskôr nastavíme normálne pozadie, bude to žlté pozadie. Uložíme. Takto vyzerá to žlté pozadie. No a okrem týchto hodnot red, green, blue môžeme pridať ešte alfa hodnotu. Tá alfa hodnota nám určuje priesvitnosť. Tam je 12. Vyzerá to, že ako keby to bola biela farba. Lebo je to príliš veľa priesvitné. No a teraz skúsime použiť to pozadie nie v setupe, ale v draw. Funkcia draw opakovane vykonáva všetky riadky v kódu, ktoré patria tejto funkcii draw, pokiaľ nezastavíme ten program alebo nezavoláme tú funkciu noloop. Ak zavoláme noloop, tak funkcia draw sa vykoná jedenkrát skôr ako sa zastaví. Tá funkcia draw sa volá automaticky a nemali by sme ju volať my sami. Používali sme už funkciu noloop aj loop. Dnes sa zoznámime s funkciou redraw. Keď zavoláme tú funkciu noloops a táto funkcia noloop zastaví kód v funkcii draw, tak to vykonanie jedenkrát bude mať na starosti funkcia redraw. Funkcia loop opäť spúšťa opakované vykonávanie kódu vo vnútri funkcii draw. Počet vykonávaní kódu za sekundu sa kontroluje pomocou tej funkcie frame rate, to sme už využívali. Môžeme použiť iba jednu funkciu draw v sketchi, čiže v našom programe. Zavoláme tú funkciu draw a presunieme sem toto pozadie. Pozadie v setupe nastavujeme, keď máme nejaký statický sketch, a keď robíme animácie, tak to pozadie nastavujeme tu. Uložíme a vidíme, že pozadie sa rýchlo zmenilo na žltú. Tak vyzerá to tak, ako keby nebol žiadny rozdiel medzi týmto pozadím a týmto pozadím. Ale je tu veľký rozdiel,
ktorý si za chvíľu ukážeme. To pozadie je preto takmer rovnaké ako bez tej alfy, pretože táto funkcia draw sa vykonáva podľa hodnoty frame rate, čo väčšinou býva okolo 60 frameov za sekundu. Takže keby sme tu použili no loop, tak táto funkcia draw sa vykoná iba jedenkrát. A už vidíme, že to teraz vyzerá podobne ako keď sme ten background použili v setupe. Teraz sa oboznámime s funkciou redraw, ktorá zabezpečí volanie tej funkcie draw raz. No a tú funkciu redraw budeme volať po kliknutí myšou. Takže si zadefinujeme funkciu . Nepotrebujeme tu žiadne parametre a vždy keď klikneme myšou, tak zavoláme tú funkciu redraw. A tá funkcia redraw vykoná kód vo vnútri tejto funkcie draw raz. Táto funkcia nám umožňuje aktualizovať to, čo vidíme na obrazovke, iba vtedy, keď to potrebujeme. Môžeme pri tom použiť to, čo som použil aj ja, tie udalosti stlačenia myši alebo stlačenia klávesy. A dá sa toto funkcia potom používať aj s argumentom. Zatiaľ to dáme takto. Získame fokus a teraz začneme klikať. Prvé kliknutie, druhé, tretie, štvrté, piaté. A vidíme, že to pozadie postupne tmavne, pretože stále sa vykresľuje nová vrstva žltej farby. Môžeme to teda zrýchliť. Napríklad 10 krát zavoláme tú funkciu draw. Fokus, prvé kliknutie, druhé, tretie a už to ide rýchlejšie. No a teraz si ukážeme, ako to bude fungovať, keď si na tú stránku a niečo nakreslíme. Zvolíme si červenú výplň. Výplň môžeme zvoliť aj ako textový reťazec. Dáme červenú výplň. A hneď v setupe nakreslíme elipsu v strede. Plátna, bude to kruh, takže stačí použiť jeden argument, dáme 60, uložíme, máme tu červený kruh, klikneme, aby okno získalo fokus a teraz postupne, ako sa tá funkcia draw vykonáva 10 krát po sebe, tak ten červený kruh bledne. No a toto môžeme využiť na zaujímavý efekt, ale ešte trocha zmeníme túto funkciu, ktorá sa vyvolá pri stlačení myši, tak, aby sa vždy aj vytvorila nejaká nová elipsa. Elipsiu budeme robiť v slepci X, tú premenu si ešte vytvoríme, bude to vždy v strede, veľkosť teda dáme 60, zmeníme tu prvú elipsu, nech sa zobrazí v slepci 30, vytvoríme si globálnu premenu X. Na úvod v nej bude číslo 60. No a vždy, keď tú elipsu vykreslíme, tak zvýšime hodnotu tej premeny.
Budeme ju zvyšovať o 60. Uložíme, nechceme ťah. Uložíme, tak fokus. Posuniem ich viacej od seba. Aby sa tie kruhy neprekrývali, začnem s 90. Vidíme, ako postupne tie kruhy blednú, pretože tento kruh bol najviac premazaný tým žltým priesvitným pozadím. Tento ešte nebol premazaný ani raz. No a toto využijeme v našom konečnom programe. Môžeme toto všetko zmazať. Princíp by nám mal byť jasný. No a teraz tu budeme kresliť tú elipsu na pozícii myši. Na x-ovej pozícii, na y-ovej pozícii a veľkosť bude 60. Bude to kruh. Uložíme. Preberieme fokus a ešte zrušíme no loop. Už chceme klasické kreslenie. No, vidíme, aký nám vznikol zaujímavý efekt. A na základe toho predchádzajúceho chápeme, prečo to tak je. Predchádzajúce pozície sú stále viac a viac premazávané to žltou farbou, tak postupne miznú. No, ukážeme si rozdiel, keby sme tam nemali to alfa. Takže tú 12 dám preč. A máme klasické nudné kreslenie. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali prácu s alfa hodnotou pre farbu a funkciu redraw, ktorá nám vyvolá funkciu draw jedenkrát. Ak ju použijeme s argumentom, tak toľkokrát vyvolá tú funkciu draw, aká je hodnota toho argumentu.